Ahoj, ja som Phil. Dnes budeme študovať časti tela zvierat. Pre lepšie porozumenie učiteľ anglické slovíčka zopakuje dvakrát. Ak chcete, môžete si slovíčka zopakovať nahlas spolu s učiteľom. Začnime. Zobák. Pík. Pík. Telo. Body. Body. Pazúr. Claw. Claw. Hrebeň. Comb. Comb. Ucho. Ear. Ear. Oko. Eye. Eye. Kli. Fang. Fang. Perie. Feather. Feather. Plutva. Fin. Fin. Kožušina. Fur. Fur. Žiebre. Gill. Gill. Hlava. Head. Head. Koža. Hide. Hide. Noha. Leg. Leg. Kopitá. Hoof. Hoof. Roh. Horn. Horn. Hrivá. Mane. Mane. Ústa. Mouth. Mouth. Náhubok. Muzzle. Muzzle. Nos. Nose. Nose. Lapka. Paw. Paw. Váhy. Scales. Scales. Pokožka. Skin. Skin. Shell. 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 Čumák. Snout. Snout. Žihadlo. Sting. Sting. Chvost. Tail. Tail. Zub. Tooth. Tooth. Chápadlá. Tentacles. Tentacles. Jazyk. Tongue. Tongue. Kmeň. Trunk. Trunk. Kli. Tusk. Tusk. Vemeno. Udder. Udder. Membrána. Web. Web. Fúzi. Whiskers. Whiskers. Krídlo. Wing. Wing. Kožušina. Wool. Wool. Nosné dierky. Nostrils. Nostrils. Čelusť. Jaw. Jaw. Pery. Lip. Lip. To je koniec našej lekcie. Ak sa vám páčila, môžete ju zdieľať so svojimi priateľmi, lajkovať alebo sa prihlásiť na odber kanála. Uvidíme sa v ďalšom videu.